Zaboj Zagrilos a dnes asi uvidíte najzaujímavejšiu hru, ktorú sa mi kedy podarilo vidieť. A to je Bubák, ktorý hrá v hre proti týpkovi, ktorý sa za neho vydáva. No a ver mi, že aj ten týpek je dosilný, takže dokáže vyhrať len pravá legenda. Čiže sa pohodlne posaď, vezmi si niečo dobré k jedlu a poďme sa spoločne vrhnúť na videjko. Takže Bubák zmenil trio a hrá s Rejcom a Rusherom. Poďme Bubák. Bubák. Hold on, bráško. Dobre. Má svoj P90, čo on je ako P90 expert. Vegán, poďme, vegán, musíte dole. Vegáni, to je nezdravé, bráško. Musíte dole. Ukážem začiť toho kotletka. Poď, Bubák. Ukáž tomu vegánovi, krásny! Dobre, momentálne vegán na 30 AP. No, 30 shieldoch a 100 AP, pardon. Má bed, nebíte ma. Obchádza ho, cíti z neho tú vegánsku sílu, pomé, snažil sa editík na Bubáka, nie, neskápal ZQ. Kiko to vykiel, jeden nok, pomé, je to vyrovnané, poď. Dubák zatiaľ sa snaží tiež vykynúť, Dubák a vegán majú celkom súboj, by som povedal. Celkom súbojisko to je. Oj, nevyšlo editíky, nevyšlo, triky z Afriky, jak sa hovorí. Poď Dubák, oj, zboku, oj, ježiš, ten debil, on mohol zabiť Bubáka, pretože Bubákovi dostal 15 HP a on sa z ničoho nič otočí, prestane fajtiť a dá stenu. Kouknu sa, vidí, díky, je to god film. Ďakujem, fujak alebo fuliak. Poď Bubák. Come on, go. Koľko podľa vás bude treba bodov na kul? To ani neviem, že som si ťa. No to je, teda, ahoj, mám sa dobre. Peno, ty, ak si pridáš tých ľudí, tak ani, oni mi vždycky vychodia ako, ale ďakujem, že si ma pridal do friendov, ja neviem, že som niečo urobil. Múny, veľký zasavý pre Michalovce, Michalovec. Privítajte ho, je to je. Tak, loser. Přijdem díky tomu bez imunu. Ešte, jak píše Dibek v čete, na čo bude mať buchtičky na tele, keď môže mať celý pekáč, ne? Chápeš? S buchtičkami sa neuspokojím. Ja mám pekáč. No, to je brácho. Ľudia, čo chodia do posilky, snívajú o tom, že budú dvíhať toľko, čo ja vážim. Nie tak, chat? Tak to je. Kde je fake Bubák? Dúfam, že ešte žije. Ej, Bubák z Afriky ešte žije! Veľký Igor Rosenko. Fejkový Bubák ešte žije, chalani. Dobre, aj Bubáčisko žije. Ty kokos, tak chalani, ktorý sa dožije dlhšie? Či fejkový, alebo či tento, no? Bume. Come on, turn the radio on. Friday night. Sorry, spomenul som si na Rihanu. Oj, Bubáček trošku spamne, vadí. Poď Bubáček, nedaj sa. Pekne. Poď Bubák, poď. Krásne dity. Bubák z Afriky ešte žije, Bubák z Afriky. O nie, Bubák z Afriky je noknutý. Aaaa!
Bubák z Afriky zomrel. To nie, ale originál ešte žije. Poď, originál. Bubák z Afriky je dead, chalani. F-ko do chatu pre Bubáka z Afriky. Oj. Poď, Bubáčik. Muni veľký zasahy pre pesa. Poď, Bubák. Zatiaľ to by 11, krásne. Pozerá sa hore na Truzera, možno sa bude snažiť zhodiť, dobre. Harpunujú, ale zatiaľ nikoho nezhodili. Adidas je ešte stále... No, predsa len to je niekto s menom Adidas. Pri sám bojnil som v tejto hre videl niekoho s menom Nike. Dobre. Poď, Bubáčik. Oj, poď. Krásne, nok na Spiderovi. Ši, dobre si ho securely. Miss, nevadí Bubák. Edit za 90, pome. 40 je chalan yellow, jak svinia. Vadí, poď Bubák. Mada, poď. Krásny dead, výborne. Burto dead, top 7 momentálne. 71 bodov, 71. Poď Bubák. Edy dole, na pasíva, si ho, myslím, že chalán mu úplne zdrhol. Poď, Bubák, poď. Vidíš, Bubáči, krása. Nevadí, zlý timing. Tak ten dostal šialený laser. Bubák je seknutý, ten 70 HP, poď, Bubák, ZQ je dead. Wow, Kiko dokázal dva v jedna vyhrať situáciu. Výborné, poď Bubáčik. Dobre, Bubáčik má stále dve rybičky, Edit dozadu. Videl mi Fisa, nevadí, poď Bubáčik. Edit na Vajkana. Obidvaja Trevisa, nevadí, poď. Oj, Kiko noknutý, Bubák na 0 mac. Tak, toto nevyzerá dobre. Mis, nevadí, poď Bubák. Zase mis, nevadí. Ale top 2, chalani, top 2. Tak a toto by pre dnešné videjko bolo všetko. V prípade, že sa ti videjko páčilo, určite nezabudni sa nechať like a odber, čím podporíš moju tvorbu, aby sme sa mohli vidieť aj pri viac videách. A určite navštív môj obchod kokos.vtf, nájdeš tam plno mikín a tričiek a v pláne máme aj podložky. Čiže určite tam môžeš zabehnúť a trošku ma podporiť. Budem mega rád. A to už by vážne bolo všetko a vidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ krásny zvyšok dňa. Ahoj.